20 pokladí teraz. Miro, ale však kurva normálne napíš do piče, že on je, že si ju chcel len prstovať, proste za tie ľudí a že si nadržaný z nej, no a čo? Že môžeme, aj presne Miro, keď je baba, tak to pochopí do piča, nie? No teraz že on je drahý pes do piče. Napíš aj Mirek, že? Nenapíšeme nič také. Čo sa hambíš, že kokot? Nehambí sa kokot, ale ja nej som ty. Si asi života nezašúkaš, pánko. Miroše, nebuď ako kokot. Počúvaj, ukáž, pustí ma k tomu, napíšem jej, ukáž, ja aj napíšem. Ja ty nenapíšeš nič z môjho niku. Ukáž, ja aj napíšem, že Bohu nemohol dať toto píše, ale fakt úprimne záno všetko. Napíše, že nič nenapíšem, čo už mi ty povieš, ani jeden, čo mi poviete, ja nič to také nenapíšem, ja napíšem to, čo uznám ja sám. Jebni si hlavou ten monitor, Miro, ja by som sa nevedel. To je rado monitor, nie jeho. Tak aspoň o ten stolík. Ukáž, mám tam Tano, Miro, počkaj, mám tam Tano. Odošli. Odošli to. Asi. Blazekáš tam nejčom do piče. Ty? Miro, ty si úplne pičák z nej. Úplne pičák. Miro, máš ju v piči, nie? Nemám ju v piči. Poznáš ju osobne? No nepoznám, ale chcem ju spoznať osobne. Pojebať. No, nepovedal si, Miro? Ja neriešim každú babu len na jebačku, ty hovado. Nie, hlavne, že tam máš 250 priateľov. Ty všetky rieši na vztah. Miro, ako to vydržíš s 220 babami? Si kúpil malé osobné lietadlo. Ja ti poviem, ja to počúvam do banky, ja ho počúvam do banky stano tu. Aby ich nezedral. Bude lietať, ty kokos. Aby si ich nezedral. Medzi prechody Bratislava. Počúvaj, Miro, ja ti sľubujem jednu vec, že keď nájdem topánky žalári, ja ti ich pošťam. Mám si teda pošťam, už tej chudnej tanúc bazejovať ma na nohách. One, henty, bol tej rýchlosti. Miro, ale keď si zmážeš tanúc, víš, že ma to bude srať do piče. Nebude mať robotníka. Aj, Nebude snáva zarába. Opovážna sme za tanúc, dobre koli do roboty. Aj, piči. Miro, máme nejakú zmluvu do piče. Diablo. Čo aj je, sa ma to bolí. Tá kargula vyjeba na furt, ale ja, čo hovorí na tej lampe. APM 184. No, to ja mám na krafte. To je 150. No to nemáš. Miro, ale by si mohol prestať písať tým tvojim kurvičkám. To už napíšal 10 dovník, ty kokot, poď. Aj. Za sekundu. To píše z Jirky. Už končí výprava, tuším. Odpustila. Tam akorát dal. Odpustila? No. Miro, čo napíšeme ešte? Nenapíšeš, že nič. Miro, ale ver tomu, že kedy napíšem, že ti aspoň odpíše. No teda. Nenapísala, keď som ja začal písať. Čo ti napísala potom? Že toho No ľutuje? nič ti nepoviem, čo mi napísala. Miro, a prečo mi napísala, že by to chcela, Miro? Aj. Miro, ona mi napísala, že by to chcela. Neverím vám ani jednomu, ani jedno jediné slovo. Miro, ona keď mi napísala, mne už kokot stál hneď. To je písala, ne, či čo? Ne, Miro, hned kokot stál, jak mi napísala do piče. Ukáž, Miro, napíše, že on je, ukáž. Že no to sa rada napíše, že chcem ta jebať. Miro, dočkaj. Nič, nie. Napíše, Miro, že chcem ta pojebať, počkaj. Žiadnej z môjho niku nebudeš písať nič také, môžeš to písať na svojom niku. Malinka 220, Miro. Jednu oželieš. Môže, Miro? Nie, nič. A Tano si nám.